jednom tomu druhého. Bol mal už 29 rokov mladšiu manželku. Dobre, vážené pani poslanci, budeme pokračovať na zasadnú s ďalším bodom, a to bol 10, ktorý na konštová plňa prijatý uznesení. Mi sa páči, dostávam slovo pánovi Hlavnému kontrolnímu. Ďakujem, pán primátor. V zmysle paragrafu 18d, odsek 1 zákona o obecnom zriadení predkladá hlavný kontrolór mesta Nitrianskej zastupiteľskú správu z kontroly plnenia prijatých uznesení. Stav plnenia jednotlivých uznesení je popísaný v materiáli. Ja môžem upriamiť pozornosť na niektoré schválené bolo mimo iné, teda alebo mimo iné, ktoré boli poplnené uznesenia, bol schválený úver z environmentálneho fondu vo výške 102 tisíc, bol doručený návrh úverovej zmluvy. Bola ukončená prvá etapa odkúpenia nehnuteľnosti areál Nového Mlyna, takže je to ukončené aj zápisom v katastri, takže 3 petiny vlastne toho podielu máme zapísané na liste vlastníctva a v budúcom roku vlastne by som mal zrealizovať tie 2 petiny, ale zmluva je uzatvorená. No, ukončili nám, teda skončila platnosť niektorých uznesení, myslím, že zákon hospodárenia, to bolo uznesenie 63 z roku 2023, prenájom pozemku v lokalite Perného dvora, ďalej to boli uznesenia, ktoré sa týkali majetkoprávne vysporiadanie pán Mosná, pán Mikloš. Takže pokiaľ sú nejaké otázky, nech sa páči. Ja doplním druhú správu, že máme aj potvrdené tá prvá vojová zlova, že je popísaná z našej strany a prišla do rozhodnutia o schválení 160 tisíc pre škôlku na riešenie vlastne toho vybudovania. Ešte to včera to prešlo. Takže to ako určite teraz vyskážeme s Lubinkou v lete, alebo v marca, alebo kedy ja Nevidíme. Takže sa nie chceme narušiť. To si ešte zvážime presne na časovanie, ale to pokladám, že budeme aj výhodové povinné. Thank you.
Je návazné, ja len hovorím, že nie je to až tak, lebo niekedy máme tých budov veľa, aj tak to povedal. Malo to svoj význam v histórii, prečo to tak povedal. Ale dnes už, keď je človek povedal, tie prvý štúrov, skutočne môže aj veľa budov toho malorúznatých malovania, nemá to už také, kde nie. Keď to tak nie je aj takéto málo, hej. Vtedy to bolo viacej vidieť, boli poprečerpávané rozpočiť, nesledovalo sa v toho času. Trošku viacej na to majú, ale ten prvý štúrov je skutočne taký, ešte tam tie nejaké vážne veci sa tam nedajú nejakým spôsobom poukazovať alebo zistiť a niečo také v tom duchu, aby bolo aj menej budov na rokovanie. Plnoleté zaopatrené deti, tak vtedy je to
Euro 70, tak nie, tak Euro 60. Z môjho pohľadu, nejak som to zdá, že sa to mohlo javiť, že to je diskriminačné. A nevidím ani dôvod, že by bol takýto rozdiel z hľadiska toho, či tam je alebo nie je povinnosť. Preto to doporučujem dať jednotnú sumu. A aktuálne sa aj taká suma Euro 70 aj vyberá, aj cenu, ktorý je zverejnený, aj jedna suma Euro 70. Druhá časť nariadenia sa venuje finančným príspevkom pre neverejných poskytovateľov sociálnych služieb. Zákon o sociálnych službách upravuje poskytovanie finančnej podpory neverejnému poskytovateľovi sociálnej služby, ktorý neposkytuje sociálnu službu s cieľom dosiahnuť zisk podľa paragrafu 75 a nasledujúcich. Mesto vo svojom nariadení článku 2 odsek 3 určilo výšku finančného príspevku v sume 25 eur na jedného prijímateľa sociálnej služby na jeden kalendárny mesiac a príslušné ustanovenia zákona o sociálnych službách neurčujú. No, že tie príslušné ustanovenia zákona samozrejme, že to určujú. Nemôžem povedať, že to je 25 a sa to nejako úplne inak vypočítava. A teraz ten výpočet toho finančného príspevku na prevádzku musí sa určiť aj podľa druhu sociálnej služby. A ak ide o sociálnu službu, ktorá je poskytovaná v zariadení, aj podľa formy sociálnej služby a kapacity zariadenia, samozrejme prepočne na jednotku výkonu. Čiže kapacita zariadenia je braná v počte od 0 do 40 minútov, od 41 do 100 a na 101 minútov. Jednotka výkonu, napríklad to, čo najčastejšie sa stretávame, je to zariadenie pre seniorov. Jednotka výkonu je vlastne to sú príjmy, výdavky na jedného klienta, na jeden kalendárny mesiac. Na to sa to prepočítava. Výška finančného príspevku v zmysle zákona sa určí podľa paragrafu 77 odsek 2 alebo odsek 8. Odsek 8 platí vtedy, ak neverejný poskytovateľ sociálnej služby poskytuje sociálnu službu, ktorú mesto v predchádzajúcom rozpočtovom roku neposkytovalo alebo nezabezpečovalo prostredníctvom právnickej osoby, ktorú zriadilo alebo založilo. Takže skúsim tak jednoduchšie môže vysvetliť. Ak by sme mali my sociálne zariadenie, povedzme na území našom mesta, že ako sa k nej sú teda neverejní poskytovateľa sociálnych služieb, sú to zvodné zariadenie, zariadenie seniorov a zvodnou kapacitou do 40 obytné zariadenie, ktoré tu sú. A pokiaľ by mesto malo tiež takéto zariadenie, tak by sa ten príspevok finančný určil vo výške rozdielov medzi priemernými bežnými výdavkami na poskytovanie sociálnej služby a príjmom, ktorý je dosiahnutý. A ten príjem tvorí. Čiže bežné výdavky by boli napríklad na jeden mesiac, na jedno klienta 1200 eur. Príjem by bolo 600 eur od ministerstva, príspevok finančného, 500 eur by by si platil klient, tak 100 eur by to mesto alebo tá naša organizácia vlastne nejakým spôsobom doplácala. A taký istý príspevok, teraz 100 eur, ten rozdiel, by sme zaplatili za každého toho klienta, ktorý by bol umiestnený aj u toho neverejného poskytovateľa. Koľko obrazno, toľko by sme aj doplácali aj na týmto, ktorý sú týmto ďalším tomu. Keďže my takéto zariadenie nemáme, tak zákon hovorí, odkazuje na odnesie odsek 8 a tam je 6 možností, z toho 2 patria pre vúcky a 4 pre obce. A tam je možnosť si vybrať niektoré z tých možností, ako ja určím vlastne tie priemerné bežné výdavky a priemerné príjmy. Čiže tá prvá možnosť je napríklad, že si nájdem nejakú inú obec, ktorá má takéto zariadenie, ale musí to byť z našho kraja, z našho prešovského kraja. Alebo tak, že nájdem, že priemerné bežné výdavky a priemerné skutočne dosiahnuté príjmy nájdem teda u iného poskytovateľa, ktorý je v územnom obvode obce, či v územnom obvode mesta Veľký Šariť. Alebo ďalšia možnosť je, že zoberiem skutočné bežné výdavky a skutočne dosiahnuté príjmy u poskytovateľa za predchádzajúci rok. Alebo posledná je predpokladané bežné výdavky a predpokladané príjmy. Mesto Veľký Šariť vzhľadom k tomu, že my sme už o tom rozprávali s pánom primátorom, aj z vedúceho sociálneho oddelenia, aj s pánom právnikom, s pánom ekonomom, tak mesto
Mesto si vybralo aj tú možnosť momentálne aktuálne poslednú, to znamená predpokladané bežné výdavky a predpokladané príjmy podľa zariadenia Centrum sociálnych služieb Radosť, je to organizácia. Je to už aj zverejnené na webovom sídle mesta. Momentálne je ten finančný príspevok vyššie 126 eur mesačne. Tak pokiaľ, ešte len na objasnenie, pokiaľ teda, a takto istú sumu, tých 126 eur, budú platiť aj iné mesta, pokiaľ majú svojich občanov, našich aj týchto zariadenia, ktoré sa na území mesta Radiša. To znamená, ak občan Prešova je umiestnený na niektorom z týchto dvoch zariadení, mal by platiť 126, ktoré sme my zverejne. Opačne, náš občan s trvalým pobytom do občanov, ak je napríklad v Bardierove, tak budeme platiť toľko za neho, koľko určí platí ho. Ak je v Medzilovce, budeme platiť toľko, koľko určia v Medzilovce. No, vzhľadom na všetko, čo som nejakým spôsobom aj troška snažil objasniť na sledská na tú kontrolu, doporučujem vlastne prijať nejaké opatrenia, to je na desate ekonomické obrany, že nám tie prvé časti, ktoré som spomínal, neboli stále vo väzre, ale sa prepočítovali a zremenovali. Ďalej odporúčam zvážiť zosúladenie výšky tej úhrady za opatrovateľskú službu na rovnakú sumu. Ďalej odporúčam upraviť to všeobecno záväzné nariadenie pri poskytovaní finančného príspevku pre tých neverejných poskytovateľov. A ďalej odporúčam teda vybrať riešenie zo spôsobov, ktoré už bolo aj spojené, boli vyhnané a zverejnené. A odporúčam ešte aj dopracovať nejaké, alebo zabezpečiť nejaké podrobnosti vedenia poradia, poskytovania zabezpečenia tej sociálnej služby, ktoré vychádzajú z paragrafu 8, to znamená nejaké vopred určené nejaké kritéria, ale môže sa stať, že je tu viacej žiadosti a z hľadiska kapacitných a finančných nedokážeme okamžite ich naplniť. Tak aj tam boli kritériá, myslím, že najhlavnejšie, také najtransparentnejšie bola z toho času, to znamená, ktorá prvá príde žiadosť, tak tá by sa mala prvá nejaké spôsobom umiestniť. A samozrejme, nie sú nejaké výniky, ktoré sú zákonné, ktoré samozrejme sa musia umiestniť. Čiže toto sú moje navrhované odporúčania. Takže pokiaľ sú nejaké otázky, nech sa páči. Ďakujem pánovi pánovi kontrolorovi, ono aj ten výsus, ktorý už bol povedaný, znal komplikovanie a tieto ešte samotný zákon a kompletne, lebo to je taká téma, ktorú sme tu riešili za posledné mesiace veľmi intenzívne a urobili sme taký správny výklad alebo vyššie zhodného usmernenia aj z ministerstva na tú tému. A my sme si už svoje povinnosti tým spôsobom splnili. To zrovnoprávnenie zmien možno o tom debatovať, teda poplatkov, vyššia som na tých poplatkov, viem na tému debatovať. A vo vzťahu sú určené tej výšky, 26 eur, no tak to vychádza. Čo je verejne, ktoré tu je 133, čo je vlastne si znal, že tí kanály majú kolo 136, čiže si najmä stane, čo je to nižšie. Ale prečo máte aj 150 a tak ďalej, čiže dá sa povedať, že sme trošku tu nižší. Samozrejme, nájdete v regióne ešte nižšie, ale neviem porovnávať, čo si sa takto povedali. Našli sme aj detaľný spôsob, že inú obede, a tam to bolo 26 eur, ale nebolo by to asi korektné, že tým existujúcim našim poskytovateľom, teda na našom mieste. Keď sme mali aj MOS a aj prístup, že tak sa má niečo úplne zmeniť to financovanie, dokonca, že by pomal celé štátu brať na seba, alebo dávať podielový daň, ak nie. Takže to povedz, taká zvláštna situácia, kde sa tu prehazujeme, žiaľ prehazujeme tých, ktorí to aj potrebujú ešte aj v tom veku. Je to také, že nech si to má, ako keby ich poplatok sa teraz svoj veci štátu pustila, ich vlastne dôchodok a ešte mesto. Hej. A tak by to je celé, ktoré tlačí. Dobre, tak som opýtať, ako je tu teraz neopatrovateľ kamer, že mal končiť ten projekt? Máme to prezidí. Prišiel prípis, v podstate nám predlžili našťastie projekt vypadne do konca roka, že všetci zostávajú tomu sa pozor. Boli tam dve audity opatrovateľky, ktoré ako my sme zrobili interný audit a konkrétne audit to, že či jednak tá poskytovaná služba, ktorá je z našej strany sociálna, by nemala byť prehodnotená vzhľadom na nejaký zdravotný stav osoby, ktorá je opatrovaná, to znamená, že nemajú na odozrenia pre seniorov a tak ďalej a tak ďalej. Na druhej strane sme našli iné spôsoby, ako títo, ako
úradu práce, čili jde si systémovou, aj tak je tomu vyčistili, tak to poviem slovo vyčistila, nie je to povedať, že nejak nevhodne, ale istým spôsobom, bez hľadu na to, či by projekt išiel, či nie, my si povedali, že aj tak potrebujeme aj zmeniť pohľad na tú vec, ktorú si to ináč vyčistili. Ale povedzme, že... Ale pozor, 80% iných nákladov, čiže 20% je stále na nás. A pozor, 80% zrúb. Je to také, ako nie je to 80% zrúb, čiže to bude 20 a plus ešte odvozí, čo sa nezdá, ale bez to je... Je to dáve, to je to dráha, čo máme si. Dobre. Niekoho za zrúbky na pána Honová kontrola. Ja musím poďakovať, lebo táto kontrola bola náročná, aj pre pochopenie metodiku akokoľvek. A som rád, že sme sa v nej akože nejaká aj výsledky kontroly zbohli. Na druhej strane musím povedať, že napriek tomu, že sme aj buchli to také číslo 25 eur na nášho VZNK, my sme za tými zverejňami uzatvorili zmluvu na 25 eur, lebo my sme akože nemohli inak vyjednávať, čiže ako všetkili sme tým peniaze mestu, ale boli aj také zverejňa, ktoré sa nebrali so s nami trošku akože aj oni bráni, to mali sme aj jeden súdny spôr, že sme počuli akože zmierom, našli sme kompromis, ani tak, ale sme sa dohodli, lebo vieme, že aj, no, to číslo bolo zbúcha, ale to je také prizvačené, že sme niečo všetko, niečo tak, že asi sme nejak tie dva roky tak nejak tak pohľali, čiže ešte to nebolo dobre, na druhej strane to všetko. Viete, tam je jeden základný problém, že my musíme tiež chápať tie zriedenia, že nepozerať sa na nich tak, jak my sme chceli vriadka, že by na nás všetci nepozerali, že tu robíme nejaké zvláštnosti, anomálie, ale že robíme všetko čestne zodpovedne. Ale my si tiež tak, že pýtame naše peniaze do toho, tak my chceme, že by otvorili svoje účtovníctvo a nám ukázali, že tie ich všetky náklady sú správne. Lebo zákon je tak široko postavený, že oni pojem údržba alebo niečo, keď si pozrieme nejaké výdavky, ktoré spájajú v ekonomicky zelených nákladov, tak sa povie, že tam je zároveň čokoľvek. A preto, že či to bolo nutné, aby to zariadenie urobilo niečo, a my to hľadali. Hej, ako to je to, čo sa snažíme povedať a nevidíme do toho. Oni nám dajú tabuľku a výsledok. No a tam sa nám tým väčšinou akože nejakým spôsobom porušenie. Asi tak. Ale niektorí by tak, ako fakt, keď to spomíname, stretneme, začíname, debatujeme, ale vždy sme sa vedeli s niekým dohodnúť. Tým, že ten zákon, ja neviem presne, kedy bol chytil novelizovaný, ale minulý rok bol Česká program dobie, vlastne tam bola vlastne nejakým spôsobom prechodným ustanovenia k čiastkom novel na mesiac, to asi 200 eur ročne. A jedno je zariadenia, aj z mnohých tých, ja som požiadal na právnika, na ukázanie, ktoré myslím, že mali nejaké ich žiadosti, alebo výzvy a tak ďalej. Ale oni nechápu to financovanie. To financovanie je fakt tak zložité, ako sami nechápu, ako by to malo byť financované. A tým, že tak, pre úvodce myslím, že tie služby určite neviem, či pre všetkých, ale pre mnohé služby stanovilo tie ceny ministerstva. To znamená, je to starý deň na stránky ministerstva. Ale obce, mesta, nechali sa. To znamená, je problém, pokiaľ je nejaké zariadenie nejaké malé obci alebo obec, ktorá má troch, štyroch ľudí, tak kde oni túto problematiku zvládnu? Čiže majú problém vôbec čokoľvek iné zvládať a niekto ešte taký kompetentný zákon, ktorý niekto tým nepomôže. Čiže nevedia to zverejní. V takom prípade, aký máme problém, pokiaľ príslušná obec, keď som spomínal niektoré mesta, ktoré my máme, myslím, našich seniorov, tak nemajú tie obce zverejnené, tie údaje, teda ani to zariadenie, vlastne nemáme zabaviť človek žiadne od nás v jednu sumu. Čiže pokiaľ ste aspoň príklad, tak medzi obce, kam vychádzame. Pokiaľ nezverejnia, neviem, koľko sme mali tomu zariadeniu zakladiť. Je to znamená to zariadenie, na to musí do toho svojho mesta a tam nejaký som spoločnými silami zabezpečili tú voľu. A to v mnohých obciach, len v obciach, to je mesto, čo som spomenul, ale v obciach, ktoré fakt nie. Ďakujem pekne. Dobre, možno uzavrieť.
Ďakujem, Petro, končujem rozprávu, prosím predloženie do uznesenia. Najprv reprezentujem svoje končajšie zrejme na vedenie správu o výsledku kontroly hlavného kontrolovaného. Ďakujem pekne, sú nech pozerujte na vrhy. My nebudeme teda hlasovať, ktoré za to, aby sme na rozprávali, nech sme zmiťa rukou. Jednou na tej počítač návrhu schválený. Ďakujem pekne. Pani poslankyne, páni poslanci, máme pred sebou jeden z posledných bodov a tým je priestor pre vás, vaše otázky na nás, na mňa, na úrad, interpelácie poslancov. Nech sa páči, páni poslankyne, páni poslanci, máte slovo. To je to za prvú bodu návrhu pre naše pán Ruka a ktoré prejde. Ja by som mal počasku a skontrovali to, ktoré je na technické služby, ale na moste na parapetu sa skládu v Sanderovsku je taký kúsok, kde sú tam je zvlášť vyrobený chodník, a tu je áno. Ja som to pravil. To je čudo, tam je potom na Lernej ulici, tam to je to dovolený do Radonova učka. No už to bez doma. Už je. Dobre, ale to je výsledný. A i na kamenu, kamer je tam posledný dobrý počet, ale ešte kamenu prejme zase cestu. Ja už som to dával, to je nejaký zvrta. A i na tredje cesty, jak by mal kovačíkov, tam je kamen posledný za týra, je půl metrov, ale... Ďalujte bojku, alebo niečo? Tam pri bojku, ale je to prosím? To sú... Súkromné potom. Súkromné, ale to je tak, ale to je... To sú bolé vindle, ale ako... Je to tam... Takto, pán Slanec, nevieš, čo to sú. Ja nemám skôr, ale je tam Ďura, aj v strede cesty, pri pani Nekovačíkova, čo ona... V strede cesty, ja ide do Zemneku, veďže Pavačke, slovo, všetko. Ja? No, tam je diera v strede, možno pôl metra, a tak to sú. Ja to taká. Toto by bolo dobre, čo sú nezávali. Ďalšia vec, tu bom postavím, tu spomínali na tých, na zbernom boje zlady, ktoré tam je zatajený, a na ktoré potom aj ktoré tam má, čo tam je prečíme, tam je to začíme, čo to je. Je celé nejaké. Tak to bolo aj výborné, čo to je. Kamenice, na ktorú situáciu veríme, lesnú situáciu je vyriešená, ale veríme, ten most na moste tu ľudia asfaltované a toto veľká téma. To sú ešte aj s tým bodom, ktoré dneska riešili, čo ďalej z bioodpadu. Je to niečo, čo bude buď to len nejaké stretnutie, ale to si to prejdeme v tej chvíli a tak. To by nie, možno tak postupne zdávať, že musím. Ja som opýtala, len naša autizma v základnej škole, bola väčšinské družiny a bola sa to na to, čo sa tým a tam pani riečovka prvýňa upozorňovala nejaké dôvody problémy, ktoré sme požiadali do školy na rekonštrukciu štvrtého pavilónu a bude veľmi nás interpretovať, že to, čo by bolo povedané, že dlhé roky sa teda utiahne s tým, že tam majetkový problém, ja som si pozvala na dnes, kde myslím, že štvrtým pavilónom je ktorá hráčala nejakého nebohého pána, ktorý je stále SPE. Čiže ak, ale, je to pravda, čo povedala vzdialne, že ak teda môžu nejakým rekonštrukčným prácam financovaným rozhodnou bráni majetku práve vysporiadanie, tak je otázka teda, že či sa to riešilo niekedy ako majetkový problém a či teda mesto uvažuje na to rekonštrukciu, pretože bolo povedané včera, že sú finančné možnosti v práve v plánu období, a že v zásade toto je jediná prekážka, a že veľmi neviem toho, ktorý to ešte rád hovorí, tak vám chcem teda vyskočiť aj váš názor k tomu, ale môžem teda, aký je stav na vašu pohľadu. Dobre, ako je to problém, ktorý sa rieši, je skázo, že sa nezačal riešiť, keď sa tak vyskúšiť na majetkoprávne vyskúšanie, ktoré tam reálne regulárne je, ako nejaký problém, ale je to riešiť. Áno, priateľka je dosť posledné dobe aktívne bojuje za to, aby sme riešili rekonštrukciu štvrtého pavilónu, prípadne prípravu ďalších tried a akokoľvek zvýšili kapacitu. Pavilón je vlastne o tom, že tam sú rekonštruované toalety a sú tam nejaké statické problémy a tak ďalej, ktoré sa nejak
nejakými opatreniami niečo podarilo, niečo nepodarilo, takže ona akože sa pozera na to a jedna hovorí o tom, že sa narazila na počet žiakov, na celým spôsobom obyvateľov, na ktoré budeme sa sami pripraviť pre migrácie do rozhodová výzva vyšla, ale my na ňu nie sme akože v tej chvíli nejako pripravení, lebo síce predvedenie je to, že mohol byť niečím malým, ale keby vytrhnutým z kontextu nejakým dlho, treba nám, hej, ako ten prešiel, s kým sme to odpracali, to je tak prerobné, neviem, telocvičky, tam sú také voľné priestory, že by tam bolo niečo iné, že by sa toto presnovo, ako keby nám tomu treba dať tie viacené veci na hlavu a pätu, vieš, čo sa čaká. Keď si sa hovorilo, že tam pôjde Zuzka, to už je jasné, že možno sa nepôjde do toho pavilónu. Tam ako treba nám, by som povedal, si sadnúť, vytvoriť si postup zadanie, čo vlastne chceme, a pripraviť na tú technickú dokumentáciu, lebo tie peniaze budú, na základné školy to sú. Myslím, že to čerpanie nebude až tak veľké, pretože ako, nie je to nejaký problém, najväčší problém Slovenska nie sú základné školy, lebo to nedostatok, skôr sú materské, skôr sú neviem čo. Takže si myslím, že keď to pripravíme, tak sa ocitneme v nejakom rozumnom čase ako v úspešnom projekte. A my musíme ho dostať do rozličného plánu, že si ho dať a dať určite, aby sme budúci rok, akože na to nebudú intenzívne pracovali a vyriešili všetky veci. No vlastne, všetky pavilóny nie je dneska, nikde nie je na teplovode. Nie je teplovoda, to znamená, no, toalety sú tak, aké sú, mera, pripravené ďalej. Ja k tomu škvali teda to sa zlomku, vysiť to som rekuš, toalet má svoje moky. Čiže dohodom bol tej teplom poslanica také, že pripravíme si od nás interne zňovaké ďalej zadanie, čo všetko nám treba, ono to je pozdru spísané, má aj to hovorí, aj teraz začala kedy sú takú apeláciu z prvda aj rady, školy, železnické sú, no mali ste tieto súpory aj rodičovské a tak ďalej. Čiže ako to je cieľom, že ich musel vyvinúť na nás aj ja, kde sa mu tlak, aby sme to všetko vyšli. Aj keď povedal, že si to sa ocitne, ako keby to známe rezične aktivity, ktoré musíme v najvyššom dobe aj vyšť skrť tej ceny zdrojov. Ale tým myslím, že tam bola to, čo sa postavili. Ja som jej povedal, že musíme ona, ako nám, myslím, že som predúkora to, že aj teraz sa teda ďalšiu krenu vyzerá, že bude záujem, akože proste za chvíľu nám dojde, môže to vyskávať tým základné školy. Akože, no, tak, hej. Ja to pripravím, že tendencia, čo to vieme, že to rozhodanie vyskávať nerešilo, takže vyskávať. Čo máme málo dajme tomu, tak aby nedostali možno k tomu pomôcť zaplatenie nevie pripravenia. Ja viem, že to myslím, že investičný akcí a proste iba nejaká zbačná pracovná pomaly. No a taký bol tak, že sa nedohodli. Takže bol sa pripravili kvalitný projekt od slova, z jej pomocou a tak ďalej. Ako bol som myslím, že nám poznal, že poznám, čo nám treba vyriešiť, to má dať do kopia. Pripravím to dnešné. Niekto sa ďalšie na vesnáci? Nie, to je všetko. Viem, že som pričom bezpečnej komplete po prečnosti to vedenie, ktoré sa spávala spolná internetové, tak či by bolo dobre aj tie stromy tam tej zahrady, ak tam čiže tak na to nie je tie stromy, že ďalšie väčšie vietora padnú aj tie stromy. Potom označenie hlavnej cesty smerom Hore Kopson, Súdanovskej, Zorávarku, Lukáškovi, rovno Kupán, Poprevačná. Zor Kopson si tiež máš. Zdobrané značky sú súčasťou balíka, ktoré nemá byť na tom. Dobre, dobre. Pane, alebo tam vypadá časný povinian. A vykávači, to sú znesovali Hore Kopson. Čakáme na výsledok správneho projektu na dnešnej ulici, kde majú pevnosť dvoje zrkadla pre vykázanie a my sme to objednávali, robili iné projektovali. Nech sa páči, pán poslanec. Zapravili na Jaldovej. Zapravili, že spravili, že to je
děkujeme. A druhá věc, byl to e-mail od Šanky, pan Prokešnova. Tak, dobrý den, pan poslanec, píšem podně návrh na verejné osvětlení po hlavné cestě v Kanaši. V pětok měsíci se potřebuje dětí od má jazdě pravidelné auta a jinak hlavné auta a spolu bude musí děti. Smutné člověk jde po kraji cestí, kdy nie je ani koní a všechny musí být přejezdné cestí po noci. Dalo by se tam vždy se bude řešit. Chodí tam na zvěr, je tam tmá, není tam chodník, je to nebezpečné. Jedná se o úsek vlastně pod No, ako musíš hľadať, my sa teda nie sú ani rozhodol, lebo tam nebol chodník, oni tam chodník, človek to tak berie, že im nechodia fotky. Ale z okolnosti včera to som si ako tiež videl, človek, ktorý išiel, mal týmto, takže a je to, no, takto. No, situácia je taká, že preveríme, či tam mali nejakú projekte, ktorý je povolený, alebo musíme to pracovať a potom sa dá na to riešiť. Neviem teraz, nemám tu pracu, ale je to možno 5-6 týdiel. Je to otrkové smerom na svetu do všetko. Na hlavné cestu, ale je to je to. Mi sa páči, pán poslanec. Zabraduje na to zamestnávanie, ja, to je to, čo sa tam, po fakte tam
преходаю главно переживаться через места выражения. Хорошо. Потом ten výjazd do Mašíka, do Mlyna, na Matice Slovenskej. Tam dotyčná z tej Kočičkova, alebo jak sa volá, tam bráni vo výhade. Ona je križovatý, že to nemôže povedať, že sme 15-20 metrov. Lebo keď vychádzajú tam vôbec nie, ani na jednu stranu. Ani... Ona pritom tam má zbor, aj to, že nemôže vôbec zavtovať. Niekom mesto povedať, no a aj na tej domašíka domina tam stoja aj na ľavej strane, aj na pravej strane, a pritom je, tam už bola tá matka, my si mi predmi. Takže nech tam jeden stojí, druhý stojí, a to je úzke, ten nemôže byť a tam od toho odráža. Dobre, tak to končím. Ja môžem tak v rýchlosti prebehnúť 9, ktoré som už aj spomínal, ten sociálny fond základnej umeleckej školy, potom pri technických je položkový výrozky, zelené financie, výsledok hospodárení, za posledné 3 roky dajú udržbu lávok, sme tiež spomínali, potom pri typu podniku, keď ideme smerom tej novej časti, sú také vysoké výrozky. Jednak niekto nás pozrie, ako to tomu rozumie, lebo my sme chceli, už sme to viackrát spomínali, oni tie suché ponad stromu, ponad ten chodník orezali, ale ak by tie vrby orezali nejaké 4-5 metrové výške na hlavu, tak jednak predvídeme tomu, že tie veľké vrby sa tam vybrátia zlomia a aj kvázi predlžíme vek tých vrbám, alebo možno našich letníkov dobrať, alebo tak to tomu rozumie. Potom teraz ide zimné obdobie, nebudú mať toľko také hlúbšie obdobie pre technické. 2 metre vo cyklochodníku, ak by bola tá plocha upravená trochu, možno aj medzi bytovkami, tak ten bude lepšie prostiť, lebo keď vidíme, jak idú s tým mulčovačom, hej, a tam všetko to rovnajú s tým mulčovačom, tak ani tomu mulčovaču to neprostiela. Po chodníku, chodníky, stromy, kríky, šarifi, keď idete, nie je vôbec si za tým výnimkou, keď neprejdete po chodníku, lebo tie kríky zasahujú celý chodník do toho. To či je na doktora Greša, či na, ako na viacerých chodníkov, som myslel, že na gardóne som chcel tam. Čo to sa umieť ľudí zo záhrad? Zo záhrad, hej, možno, že keď idú po šarite, nech si to by typujú, nech to berú, to strihajú, alebo tých ľudí upozorní. No, možno i mestský policajt, alebo alebo tá naša ľudianská liadka, kde si poznáte tie také. Ja vám tiež to posielam. A potom o dýchovej zóne sa s tým našim chodníkom dať pomôcť, takým prepevším. No, teraz už bude obdobie, kedy sa dá aj vyrezávať, aj čistiť, tam možno pustiť jeden bulldozer a nech sa aspoň urobí zo štvrtku, hej, učiaľne to trojme čoho cestu a možno by bolo dobre už napojiť hneď aj pochod most smerom okolo Kanárskej a taká pomyselná prepojivacia cesta na cyklofóny, hej, že sú tak plus. Neviem. Nechá, to by to vyšlo. Možno, že to učíme si. Tak si vyjazde, tak mi to potom zaspatujem. Dobre, ostatné si potom. Dobre. Ja som prepáčil, že sa bola tá poznala, že to pánové, ako tu nejakú ruky, ako sme si tam opäť kúpili, ale v bezpečnosti, v bezpečnosti, Gracias.
motivujeme za pomocne politiku sejaku proširiť na meter a da sami kifat, znači tam ljudi hodni to je druga vec, da je postala svoje asfalt. Nie, ja som akože niečo, ako tým, že otvoríme tú rodinku, ktorý existuje a tak ďalej, tak to je niečo, ktoré všetko bude, ak je ešte hlavné verze. No, ja si myslím, že by sme od toho ihriska, že okolo ihriska na diali tam u tej rodinky nie je nejaká. My už pri ihrisku sme v polceste. Keď poza ihrisko prejdeme, tak už zhruba v oblasti Branky bola tam niekedy stará cesta. Teraz upadne tráva, najdeme tú starú cestu, tak v podstate iba keď vyčistíme s našim svoj pomocne si vieme to tak rýchlo postaviť. Lebo tam niekedy Tatry chodili, čo ťažili z srdce. Ja tam cesta bola... A chcete myslím, že chodcovi by mali čím ďalej odtiahnuť do cyklistia. Ja si myslím, tam je rýchlo, tam je viac, že ďalej. No hej, a preto je bezpečnejšie, že ja to robíme solo chodníkom, ale nevyučujem na to, že sa to napojí. Dobre. Keď sme v nájsť cestu, tak ja tam ja niečo myslím, alebo teraz ešte. Nevedia, čo tu sme bol, nemajú kde ísť, všade sú auta, ešte ide o výborný smerný, čiže tam sú také kolizie ráno. Pani Janicka povedala, že to zabezpečí, len možno by oni dokázali to usnažiť ráno, keď tam stopujú tie auta, tak dokázali by aj nakrovať, aby tam tie auta nevzali, lebo nie sú to zamestnanci, lebo zamestnanci majú svoje zamestnanstvo. Takže to je taká jedna vec, aj na komisii informovaní. A druhá vec, viem, že to je také, že nie sme tomu nakonieni, ale nás dostujú obyvateľia okolo škôlky z Líška, od Koše, pre Cičkárov, že proste, áno, boli tam Koše, boli vyčené, ale už viacej ľudia ma odpovedali, že prečo niekde nie je tie Koše, že proste... No, niekto nosí a niekto nenosí. Čiže niekto sa bohužiaľ vyhovára na to, že tam nie sú koše, hej, no, tak neriešia to. A niekto si to nosí, hej, ale to boli, tak ja pretože, že škôlce bolo, ale bolo to vždy akože zničené. No, ale aj tam, aj na južnej, to boli o koši. Dobre, myslíme, keď sú teda aj hredby, vieme, že boje také stročenky, no tak alebo aj sú niekto stročenky, ktoré sú také normálne. Tu je to na dolinách teraz robíte. No stročenky. Také stroje kúčky. Povedal. No keď sa to neoplatí, tak tak to padne, hej, lebo... No, tak to si ale aj na nič nevieš. Tiež, tam majú veľa spisov. Dobre, zistíme, čo by to stalo. Dobre. Dobre, páne poslanci, páne poslanci, páne poslanci, rozhodne. Školka, súťažíme v Kanáši. Dobre, vonku je 6 miliónov na plán obnovy, nebojíme sa to. Verím, že to voda, kanál, podobujeme rozpočet, aktualizovali, vyšiel 1,8 milióna eur. Schválený to bolo vôbec nevedeto, neviem, koľko 5 tisíc alebo koľko. Ale keďže máme školné ručičky a tak ďalej, sme si prešli s projektantom, dotrvali by sme tak, že 680 tisíc na zemných prácach optimalizovať, takže zrovna súťaži, že začínáme z 1,2 a uvidíme, keď sú my to ideme. Dobre? Súťaž sa spúšťa, ide to vonku. Obdivnenci, áno, z 95 tisíc nové dosme za to, že to boli, mohli sme na Ukrajincov, to sme uvozili.
veľmi veľký dôraz na veľmi zračné projekty teraz. V rámci Interregu Polsko-Slovensko pracujeme na projekte, kde chceme zapojiť náš kultúrkrát, bez slova kultúrkrát, ale v inej podobe, nie v vizuálnej podobe, v funkčnej podobe, na to, aby sa stali spôsobom ako keby takým entry pointom, čiže nejakým takým ako turistickým bodom, kde bude naša zázemie a tak ďalej a tak ďalej. Chápeme sa, nedáme externé projekty. Ja to verím, že dokonca sa aj centra podáme projekt, a budete to poznať podľa toho, že všetko sme aj do zemu, že sa stretneme do konca septembra ešte na schválení uznesenia k podanému projektu. A máme aktualizovaný rozpočet, vzhľadom na to, že čo aj robil pán Kohut so svojou partiou, tie progresárne práce, rekrutské služby zbudali, vybudali a tak ďalej, sme znižili cenu na 1 060 000 na túto budovu, čiže okolo 200 000 sme dokázali dať dole s tou našou vlastnou aktivitou len týmito takými pridruženými vecami. A len ocení, ktorá je aktualizovaná už akože ten proces novo, čiže to trošky teda, čiže je to fakt dobre. Riešime veľkú vedzbu, riešime v podstate projekt vyvačaké na ten riešenie, projekt vyvú materiál, kde ďalej je komuta. A pardon, kultúru prácu ide takto. Áno, kultúru prácu, to je ekipoj, a hľadia my vlastne riešime komutu a prakáre bude na hrade, kde hlavné a základné zázemie pre naše týčenie, podobníkov, pamätkárov a tak ďalej. A druhú etapu sme už ideovo otvárame vzťahom ku riešeniu rekreacieho kaštieľa v prednešnom formu priznania tých budových modov, ktoré sú zbúdanie okolej budovy, presunutia, pochodenia a tak ďalej. Všetko na fyzikálne externé zdroje na to. Veľmi sú tomu naklonení ako brutálnu vec, na práve po kľúču kľací bolo nejaká virtuálna prehliadka, čo človek toho bude. Bolo takto nejako píšeme, aby sme dostali na to, nejaké zdroje. Otvorenie prevenie ako parku, prilžil som na október, pretože potrebujeme ešte mi čas na nejaké dokončenie veci a tak ďalej. Aj to nám ušetrili nejaké peniaze, takže ideme na toho 1. októbra, to by ste vedeli predbežne, na takéto dátum. Asfaltovanie na staničnej cesta možno z dvoch týždňov, keď som uveroval termín. Mlyn bol povedaný, že bol schválený prevod, máme na sebou technické zameranie mlyna, čo znamená Kyro, taký špeciálny 3D, Kyro, ktorý musí každá miesto zameraná, aby to slúžilo ako podklad a chceme ísť do tej súťaže, na cestovom architektov, pripravili sa tom. A čo ešte? Veľmi, nemýšľam to tak. Ale krátka nová akcia, myslím, že som bol úvodom. Ja teda veci som už nechom hodil. Takže aspoň tak. Ďalšie miesto? Tak, téma taká. Som tak vymoriadne, neviem, možno akože keď vystane, ale uvidíme sa, pomôžeme si október a vysoko pravdepodobne posledný štvrtok októbri a uskutočnil by sa v Kanáši, lebo ako aj chceme ísť na Kanáši. Čiže posledný štvrtok v Kanáši, 26. Ja už teraz viem, že nie, to je všetko. Aj, akože, dobre, lebo nie je to teraz dáme, že musí byť tak, že koľko si... Aj, oktober. Nie sa teraz. Nebo to by sme to zavrili. Ja ešte som sa budol na futbalovom stadióne, tie lavičky sme úplne vrti, že niektoré zoberú, ich pacientovky podávajú, že by tak, bo jak to deti tak, no, kto by mohol 26 oktober? Kto by mohol? Myslíte, možno, že by si... Konferenciu bude musia ja robiť tak. Môžem? Ja robím konferenciu, je mimo. Dobre. Ja to nie viem, kto koho môžem vyjeho, ale... Ja ja tomu zúsa, že posledný štruktor. Tak aj nám to môže čokoľvek ešte udiať, ako že do ceny. A ty dnes skôr? Alebo nejaký útorok, keď je toho prvého, alebo štvrtok druhého. Pozvali ho z 3. a pokončujem.
takže nám dáváme 31. Vyzerá, že to čekáme 31. Tak, je to 31. Ďakujem pekne.